Slova majú váhu, slova majú význam. Staré čínske príslovie hovorí, vypustené slovo je rýchlejšie ako splašený kôň. Už ho nechytíš. Tieto názory, ja som to počúval v Maďarsku od Viktora Orbána pred viac ako 10 rokmi, pred 12-13 rokmi, kedy sa začala značne radikalizovať maďarská politika. Čiže to nie je niečo nové? Nie je to absolútne nič nové. Ani v histórii ľudstva to nie je nič nové. Opakuje sa to do nekonečna a dookola. Jednoducho, a tedy, keď som hovoril, prosím, prečo používate tento jobistický, ultrapravicový slovník? Pomáha to Rusom, nikomu inému. Rozbíja to Európu. Ale ľuďom sa to páči, aj tie trianonské krivdy, a my to za to hovoríme, aby sme oslabili Jobbik, ale však nám verí, že sme demokrati. No a dopracovali sme sa za 10 rokov k tomu, že tí, ktorí hovorili, že chcú dostať pod kontrolu extrémistov, sa sami stali extrémistami a tá špirála do extrému ešte pokračuje ďalej.